Dieťačiky vyučovanie od Moni, dnes ho nazvem odborne, volá sa monochromatické ladenie. Pristúpim k mojej mozeskej modelke. Pri tomto druhu ladenia je dôležité zvoliť si jednu základnú farbu. Ja som si v tomto prípade zvolila ružovú, ale my si môžeme zvoliť akúkoľvek inú farbu. Musíte dbať na to, aby ste vždycky zvolili k tejto primárnej farbe len jej odtiene. Ako sekundárnu farbu som si zvolila šedú. Vidíte to aj na mojom outfite. Čiže primárna farba, v tomto prípade ružová, použite len jej odtiene. Sekundárna farba je šedá. A ak chceme dospieť k dokonalému outfitu, tak doporučujem ladiť len 3 farby. V tomto prípade, keďže doplnky sú so zlatou farbou, tak som použila ako tretiu zvýrazňovaciu farbu zlatú. Moje drahé, pre lepšie objasnenie toho monochromatického ladenia som si zavolala ďalšiu modelku v ďalšom outfite. Aby ste nezabudli, že v tomto prípade vždycky si volíme jednu základnú farbu. A tu vidíme, že je zelená. Pred chvíľočkou som vám to ukázala na ružovej farbe. Čiže monochromatické ladenie je, ešte raz, zvolíme si jednu základnú farbu. V tomto prípade je to zelená a volíme len jej odtiene. Ako sekundárna farba je čierna a zvýrazňovacia farba, ako vidíte na doplnkoch brošňa Prejav luxusu, je zlatá. A keď sa pozriete na mňa, tak sa zase v tom môžete iba utvrdiť. Čiže takisto, základná farba je zelená, ale dbám na to, aby to boli len jej odtiene. Sekundárna farba je žltá na saku a na doplnkoch pajúšik a zvýrazňovacia farba je zlatá. Takže, deťačiky moje, očakávajte odo mňa ďalší mail, v ktorom vám odhalím tajomstvo, čo s vecami, ktoré už máte v šatníku a chcete z nich urobiť taký úplne nový look, ale spôsobmi, aké by vás ani len nenapadli. Ahojte!